Ahojte Lidiaci. Chcel som sa srdečne poďakovať za príležitosť, ktorú som v Lide dostal. Bola to super skúsenosť, že znovu po 6 rokoch pôsobiť v tomto klube a znovu bojovať aj za tieto farby. Chcel som sa poďakovať vedeniu, že som dostal takúto šancu, že som dostal skvelé podmienky a tie podmienky, ktoré Lido vytvára hráčom, sú naozaj skvelé v rámci slovenského prostredia. Chcel som sa poďakovať spoluhráčom za to, že sme boli taký super tým, čo sme myslím, že potvrdzovali aj výsledkovo, aj herne na zápasoch. Obzvlášť teda našej line žralokov, ktoré nám to šlapalo výborne. No a chalani, ak by som vám mohol niečo odkázať, tak nezabúdajte na to, že floorbalom sa treba hlavne baviť a keď sa človek športom baví, tak potom sa dostavia aj výsledky. Takže Lido do toho, držte sa.